Barsegian pri lopte. Barsegianová lopta končí v sieti! Neuveriteľné! 1-1. Tam musel byť nejaký teč, pretože Aleksandar Popovič zostal ako obarený v tom studenom počasí vrelou vodou. Ani sa nepohol a lopta skončila za jeho chrbtom. A bude to ani takáč, ani trusa, pretože ten prestrelil bránu. To je neuveriteľné. V tej minúte takto zlyhal Matej Trusa a tak povediac daroval Slovanu Bratislava všetky 3 body. Bajemi by rád utočil, Bajemi sa dostal k lopte, Bajemi a Gambold! Gól! Komárno rozhoduje tento zápas. Dvaja striedajúci hráči Bajemi a Mongol. Gambara Gambold. Zrejme rozhoduje tento duel, ešte sa možno tá prihrávka bude preskúmavať, ale Bajemi vyhral súboj na kraji, poslal loptu do 16-ky a Gambajar Gambold bude hrdinom Komárna.